Kráčame smerom k budovám s nulovými emisiami? Aký dopad môže mať nová smernica Európskej únie o energetickej hospodárnosti budov na stavebný sektor na Slovensku? Termín implementácie smernice známej ako EPBD 4 Energy Performance of Buildings Directive sa blíži, očakáva sa už v budúcom roku. Téma preto pomaly začína zaujímať stavebné firmy, ako aj výrobcov murovacích materiálov a zaujíma ich aj pretože prvýkrát sa bude táto legislatíva týkať už jestvujúcich budov, nielen tých, ktoré v budúcnosti postavíme. Združenie výrobcov murovacích materiálov aktívne sleduje vývoj legislatívy, ktorá ovplyvňuje stavebníctvo, aby ste napríklad aj vy, naši sledovatelia, mali informácie a mohli sa na ich základe rozhodovať. Takže vítajte pri ďalšom dieli podcastu Spoza murovanej steny. Ja už v štúdiu vítam predsedu Združenia výrobcov murovacích materiálov, pána Martina Mihala. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak vítam vás ešte raz v štúdiu. Vieme, že teda táto smernica Európskou radou už bola prijatá. Čo vlastne znamená takáto legislatíva pre výrobcov murovacích materiálov? Ja by som najprv zopakoval tie hlavné zásady, ktoré nám prináša táto smernica. A teda tým hlavným cieľom je to, aby všetky budovy v Európskej únii boli do roku 2050 bez emisí skleníkových plynov. Takže keď to rozmeníme na drobné, tak všetky nové budovy by mali byť s nulovými emisiami už do roku 2030. A potom existujúce budovy by sa mali transponovať na budovy s nulovými emisiami do roku 2050. To je to novum, čo ste spomínali, že tento raz sa to veľmi jasne dotkne aj budov, ktoré už tu máme, ktorých ľudia bývajú a ktoré, alebo nielen bývajú, ale týka sa to verejných budov a tak ďalej, aj priemyselných budov, krátka všetkých budov, ktoré budeme musieť zmeniť na budovy s nulovými emisiami. Čo znamená s nulovými emisiami je nie celkom tá nula, ale je to veľmi blízko podľa definície tej nuly a je to potom rozvedené na jednotlivé ešte jemnejšie nastavené pokyny. Je to obrovská výzva a nielen teda pre Slovensko, ale pre celú Európsku úniu, pre celé stavebníctvo Európskej únii. A z hľadiska murovacích materiálov môžem povedať toľko, že pre nás to znamená zvýšený dopyt po inovatívnych riešeniach, a to v dvoch smeroch. Jeden smer je vytvoriť materiály, ktoré sú tak dobre na tom z hľadiska tepelnoizolačného, že šetria energiu počas prevádzky tej budovy. Ale čo nám pribudlo, lebo to sme riešili aj doteraz a musím povedať, že viac menej sme usplnili tie ciele, tak to je vytvárať tie materiály s nízkou uhlíkovou stopou. To znamená, tá stopa uhlíková, ktorá už bola v tom materiále pri výrobe, doprave, aplikácií, tak to všetko sa bude počítať a pre nás samozrejme to znamená vyvíjať tieto materiály týmto smerom. My na tom pracujeme už dlhé roky a to nás teda vlastne núti dávať si stále ambicioznejšie ciele a pomaličky sa k ním dostávať. Hej, a vieme, že členské štáty Európskej únie majú prijať túto smernicu do svojej legislatívy do konca mája budúceho roku, čo je v zásade 9 mesiacov. A čo sú povedzme tie najzásadnejšie veci, na ktoré by sa mali pripraviť stavebné firmy a developery? Ja som si z toho veľmi širokého dokumentu vypísal niektoré body, ktoré sú veľmi kľúčové a ak dovolíte, tak ja ich budem viac menej čítať, lebo nerad by som na niečo zabudol. Takže medzi tie kľúčové patrí napríklad zavedenie minimálnych prahových hodnôt energetickej hospodárnosti, tzv. MEPS pre nebytové budovy. To znamená, na tieto budovy sa stanovia hodnoty, ktoré budú vyplývať z analýzy priemerných hodnôt v štáte a stanoví sa potom tá prahová cieľová hodnota, koľko by sa to malo zmestiť vlastne tá budova po obnove, napríklad keď bude staršia budova po obnove alebo nová budova. Ďalej od roku 2027 na nové verejné budovy a nebytové budovy s užitkovou plochou na 250 m2 musia byť pripravené na inštaláciu solárnych zariadení. Tu máme rok 2027,
opäť je tam naplánovaný určitý progres, kde vlastne potom sú tam ďalšie milníky, ďalšie roky, kde už sa to bude rozširovať na aj iné druhy budov a teda tá množina tých budov bude väčšia. Ďalej tam máme od roku 2028 nové verejné budovy musia spĺňať štandard nulových emisí. Znamená, že už keď budem plánovať novú budovu od roku 2028 už musí byť v podstate nulová. Teda to bola budova, ktorá je verejná. A teraz budovy, všetky nové budovy, pre ne platí zase rok 2030 a tento rok si zapamätajme, je veľmi dôležitý, tam je veľa milníkov. Takže všetky nové budovy musia spĺňať štandard nulových emisí, to znamená aj rodinné domy. Keď berieme všetky, tak sa to dotkne aj toho, čo asi najviacej našich poslucháčov zaujíma, to znamená aj bežného bývania. To znamená byty v bytových domoch, byty v rodinných domoch a tak ďalej, lebo všetky budovy. Ďalej 2030. To je tiež zaujímavý milník, lebo vtedy musí byť 16% najhorších nebytových budov zrenovovaných do tohto štandardu nulových. Ono pri rekonštrukcii sa to volá zebra, to je celkom zaujímavá skratka, ale takže no a potom máme rok 2033, kde sa zväčšuje toto percento, kde majú byť tieto nebytové budovy zrenovované na 26%. V najhoršom stave? Áno, v tých najhorších budov. A potom vlastne máme rok 2035, kde už tieto smernice, ktoré sa týkajú obnovovaných budov, tej rekonštrukcii, tak už sa týkajú celého fondu bytových budov. A tu máme teda pre rok 2035 jasne napísaný cieľ, že má byť 20 až 22% zlepšenie oproti roku 2020. Takže z toho vyplýva, že nejakú časť, relatívne veľkú, no ďalej je to v smernici zase upresnené, budeme musieť zrekonštruovať. Potom tam máme taký legislatívny zaujímavý milník a to je rok 2028. A bude povinné uvádzať nový ukazovateľ, ten Global Warming Potential, to je potenciál globálneho oteplovania pre nové budovy na 1000 m2 a od roku 2030 pre všetky nové budovy bez ohľadu na veľkosť. To je veľmi zaujímavé, lebo opäť tým sa nám to rozširuje aj na tie rodinné domy. To znamená, my budeme musieť vykazovať nový ukazovateľ, ktorý bude v rámci energetických posúdení, alebo ľudia to poznajú pod názvom energetické certifikáty, tak tento energetický certifikát bude mať ako keby ďalšiu kapitolu alebo ďalší oddiel, kde bude vlastne vykázaný kompletne pre budovu potenciál globálneho oteplovania. Je to relatívne zložitý výpočet, ale o tom neskôršie možno povieme. Potom od roku 2030 sa ďalej zakazuje inštalovanie kotlov na fosílne paliva v nových budovách. Tu je priamo zákaz. Potom nové verejné a nebytové budovy budú musieť byť vybavené solárnymi technológiami, ak je to technicky a ekonomicky možné. To máme z toho roku 2030. Takže to už sú veľmi tvrdé požiadavky, ktoré sú jasne stanovené takto. No a čo sa týka teda dopadu, tak developeri by sa mali začať pripravovať na nové požiadavky na budovy už teraz, lebo vieme, aká dlhá je prípravná fáza jednotlivých stavieb. To znamená, je to vzdelávanie zamestnancov, sledovanie nových materiálov a technológií, ktoré spĺňajú prísnejšie požiadavky a takisto aj ten celkový dopad budovy na klimatické zmeny, to GVP, čo som spomínal, lebo tu už musíme brať naozaj doslova od narodenia toho materiálu, ako vplýva na životné prostredie, až po jeho likvidáciu, ktorá bude niekedy v budúcnosti a to všetko sa v tom počíta. No a bude dôležité klásť dôraz na komplexnú a hĺbkovú obnovu budov namiesto čiastkových zlepšení, lebo pokiaľ máme nastavené pravidlá tak, že by to mali byť aj tie staré budovy, vlastne bezemisné, tak tam už nám nebude stačiť len napríklad zatepliť. To sú naozaj hĺbšie alebo komplexnejšie obnovy budov. Hej. No, zdánlivo hudba budúcnosti, lebo ste tu čítali viacero rôznych požiadaviek súvisiacich s termínmi, ktoré treba
dodržať, ale teda, ako ste spomenuli, developeri musia pracovať už v nejakých rámcoch, čiže najvyšší čas začať sa s týmto zoznamovať. Pravdepodobne to aj robia, ale možno si povedzme, že tieto zmeny alebo tieto nové pravidlá, aké podľa vás môžu mať, vyvolajú nejaké zvýšené náklady, povedzme na obnovu jestvujúcich domov alebo na práve výstavbu nových projektov? No prísnejšie požiadavky prinesú vyššie počiatočné náklady na stavbu domov a teda pokiaľ bude musieť rekonštruovať, tak aj jestvujúce domy budú musieť teda investovať, možno niekedy aj v prípadoch, keď s tým nepočítali majitelia. A z dlhodobého hľadiska, ale môžu tieto investície priniesť úspory prevádzkových nákladov a aj zvýšenie hodnoty samotných nehnuteľností. Takže sú tam vlastne jedna aj druhá strana pohľadu na toto môže byť. Smernica zároveň explicitne podporuje cielené financovanie obnovy, najmä pre zraniteľné domácnosti a malé podniky. A veľký vplyv na skutočné zvýšenie nákladov bude mať národné nastavenie požiadaviek na budovy s nulovými emisiami a taktiež nastavenie podporných programov a zvýhodneného financovania. Tu by som povedal, že je to veľmi zásadná vec, ako si jednotlivé štáty alebo ako si Slovenská republika nastaví tie požiadavky. Môže sa hýbať v určitých limitoch, ktoré opäť sú v tej smernici popísané, alebo sa vychádza z jestvujúceho bytového a nebytového fondu budov. A ja som veľmi teda zvedavý, ako vlastne my nastavíme potom tieto limitné hodnoty. No budeme samozrejme tieto veci ako združenie sledovať a budeme informovať verejnosť. Ďalej je pre mňa zatiaľ otázkou, akými opatreniami budú členské štáty motivovať k rýchlenej obnove prakticky celého fondu budov. Je tam v smernici popísaných niekoľko návrhov na rôzne motivačné programy, na školiace centra, ktoré budú musieť byť zriadené a podobne, ale to je ešte, ako ste povedali, možno hudba budúcnosti, aj keď relatívne blízkej. Uh-huh. A vaše výrobky, čo vaši členovia vyrábajú v Združení výrobcov murovacích materiálov, sú na tom ako? Sa pozeráte na tie požiadavky, smernice voči nim? Naše výrobky, už som tu spomenul, viac menej vieme, že už teraz spĺňajú požiadavky z hľadiska šetrenia energie, lebo nastavenie smernice je z tohto hľadiska zhruba o 10% prísnejšie, ako bolo nastavenie pre takmer nulové domy. To nastavenie máme teraz, takmer nulové domy, a nulové domy by v podstate z hľadiska energetického mali byť o 10% lepšie. Keďže naše výrobky už teraz boli za tými hranicami, ktoré stanovovali normy, boli na tom lepšie, tak si myslím, že v tomto ohľade murovacie výrobky sú plnohodnotne dobrým materiálom na to, aby spĺňali tieto nariadenia. Samozrejme, ako tu bolo už zase povedané, tak nie je táto smernica len o tých úsporách energie. Pridáva sa tam práve to hodnotenie GVP, to znamená celkového potenciálu na to, ako môžu vplývať jednotlivé materiály na celkové oteplenie planéty. A to je určité novum. Samozrejme, materiály ako také sa k tomu môžu postaviť tak, že budú spracovávať tzv. EPD, to sú prehlásenia, environmentálne prehlásenia o vlastnostiach výrobkov. A podľa toho sa potom dávajú hodnoty vlastne do toho výpočtu pre jednotlivú budovu. No a určite sa budeme snažiť, aby tie hodnoty, ktoré sa budú zisťovať, alebo už sú zistené, podľa toho rôzne výrobcovia sú na tom, tak aby boli čo najnižšie, a my teda dlhodobo pracujeme na tom, aby sme počas celého životného cyklu
zlepšovali tieto výrobky. Nie je to pre nás úplná novinka, my už dlhšie vlastne sa zaoberáme týmito environmentálnymi aspektami. Zároveň ale musím povedať, že nás nepokojí, ako sa bude počítať GVP, lebo je veľmi ťažké stanoviť tie hodnoty pre jednotlivé výrobky a ešte zložitejšie pre budovy. A v súčasnosti pociťujeme to, že nám chýbajú tie najdôležitejšie veci. A to sú údaje o materiáloch, jednotná metodika a aj špecialisti, odborníci na vypracovanie GVP. A keďže GVP bude novým dokladom, ktorý bude nevyhnutný pre stavebné konanie, tak je to ad jedna administratívna, dve finančná záťaž a je to záťaž na stavebníka a zároveň teda máme miernu obavu, že či budeme stíhať tie termíny, ktoré sú napísané v smernici, aby sme nejakým spôsobom nebrzdili stavebný proces. Samozrejme, tu je určujúce stanovenie tých cieľových hodnôt GVP, ktoré je v kompetencii členských štátov, ako som už povedal. A dúfame, že na Slovensku budú tieto hodnoty stanovené veľmi rozvážne a s ohľadom na ekonomiku stavieb. To je naše želanie. Jo, tým ste možno aj naznačili, že aké kroky by mal štát podniknúť v podpore energetickej efektívnosti budov a možno ako je pripravené slovenské stavebníctvo ako celok na tú smernicu. Áno, to je otázka, ktorá možno neprislúši zodpovedať mne, lebo určite nemám také presné informácie, ako majú ministerstva a jednotlivé komisie, ktoré sa na to pripravujú. Môžem vám odpovedať len z tých informácií, ktoré sa mi podarilo zistiť a ktoré sú zverejnené. Takže štát má v prvom rade povinnosť zabezpečiť efektívnu a včasnú transpozíciu smernice do nášho právneho poriadku, a to do mája 26, respektíve je presne dané 29. mája 2026. Okrem toho by mal podporovať vzdelávanie a poskytovať zrozumiteľné metodické usmernenia, spracovať databázy environmentálnych vlastností výrobkov, zabezpečiť dostatočné finančné zdroje a cielené stimuly pre energetické úpravy budov. Zo súčasnej perspektívy vidím ako veľké riziko výrazný nedostatok odborníkov na spracovanie GVP, to už som tu povedal, a v dôsledku toho predĺženie povoľovacieho procesu. Štát by mal ísť príkladom a investovať do energeticky efektívnych verejných budov a predpokladáme, že štát dnes nemá dostatok relevantných dát o fonde budov, čo je kľúčové pre efektívne plánovanie obnovy. Pozitívne je, že Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky v rámci plánu obnovy a odolnosti pracuje na vytvorení digitálnej platformy o energetickej hospodárnosti budov, ktorá by mala zjednotiť zber a zdieľanie informácií. Tieto informácie teda čerpám priamo zo stránky ministerstva, tam som sa to dozvedel. A tak OK, a to sú tie verejné budovy a teraz rodinné domy. Hej, že vy ste, možno sa toho dotknem, neviem, či sa to dá už teraz naznačiť, že nebude stačiť zateplenie, ste myslím povedali, keď sa budú brať do úvahy tieto už očakávania a nové požiadavky. Tak ako môžu vlastne majitelia rodinných domov alebo bežní ľudia teda sa pripraviť alebo adaptovať povedzme na tieto ciele novej legislatívy? Áno, tak bežní ľudia zohrajú kľúčovú úlohu, lebo musíme si uvedomiť, že veľká časť bytového fondu je práve v súkromných rukách a vlastne bežní ľudia, tie rodinné domy ale aj paneláky a tak ďalej. A vlastne každý, kto plánuje výstavbu nového domu alebo rekonštrukciu, už bude musieť splniť požiadavky smernice. A tu je dôležité vyberať si energeticky úsporné materiály a technológie, ktoré znižujú spotrebu energie a emisie CO2. Ako ste povedali správne, tak nestačí už len to zateplenie, ako si veľa ľudí myslí. To je len jeden čriepok do tej celej mozaiky, ktorú treba splniť, lebo zateplenie povedzme obvodových stien a strechy nám môže znížiť únik energie, ale určite to nebude dostatočné na to, aby ten dom bol nulový. Tak
Je vôbec reálne dostať panelák zateplený a ďalšími spôsobmi ešte vytunený do tej nulovej podoby? Reálne to určite je. Aha. Tam si myslím, že je to všetko otázka financií a tu ide naozaj o ten výber ad jedna správnych materiálov, inštaláciu solárnych panelov, obnoviteľných zdrojov, tá kombinácia toho všetkého. Veľmi dôležité bude, ako sa spracujú tie projekty. Preto tu apelujeme viac menej už viackrát na to, že bude potreba odborníkov, ktorí budú nastavovať tie domy ako nejaký jednotný systém. Nie len stavba, a teraz bude zateplená, nezateplená, ale musí to všetko pracovať ako jeden celok, ten dom, lebo tu už sa bavíme o v podstate uzavretom kolobehu od toho, ako ten materiál sa vyrobí až po jeho likvidáciu, ako som tu povedal. A práve toto je to novum, že pokiaľ tá nová budova sa vlastne bude navrhovať, tak tam už sa musia zohľadňovať aj tieto veci. Ďalej je dôležité informovať o dostupných možnostiach financovania, využiť odborné poradenstvo a tak ďalej. Potom je zavedený pojem pasportu budovy, ktorý by mal byť, to je pasport obnovy budovy a v podstate je ešte otázka, ako to presne bude začlenené u nás, nemám o tom informáciu, ale predpokladá sa, že by to bola súčasť energetického posudku budovy, kde už teraz máme časť, ktorá odporúča ďalšie následné úpravy, tak tuto by to bolo obsiahnuté naozaj komplexnejšie, ako by mal vyzerať ten plán obnovy tej budovy, aby sa nerobili nesystémové zásahy. Lebo nestačí naozaj len urobiť jednu vec a ostatné zanedbať, treba to robiť vždy celkovo. Tak len predpoklad je, že taký pasport obnovy budovy bude vydaný spolu s energetickým certifikátom. Dobre, tak blížime sa k záveru. A aký by bol, povedzme, váš odkaz za Združenie výrobcov murovacích materiálov pre slovenské stavebníctvo alebo nejakú takú víziu, keby ste načetli v kontexte práve tejto novej smernice a ako možno vy tomu chcete prispieť, aby sa to vyvinulo pozitívne? Víziou ZVMM je podporovať udržateľné stavebníctvo na Slovensku, ktoré bude v súlade s európskymi štandardmi energetickej efektívnosti a environmentálnej zodpovednosti. Zapájame sa do diskusí o legislatíve a implementácii, poskytujeme odborné poradenstvo a poradenstvo pre našich členov aj pre širokú verejnosť. A budeme v rozumnej miere podporovať inovácie v oblasti stavebných materiálov a postupov, ktoré prispievajú k znižovaniu GVP budov počas ich celého životného cyklu. Ďakujem pekne a veríme, že tieto informácie, ktoré vám dnes doručil predseda Združenia výrobcov murovacích materiálov, pán Martin Mihal, boli užitočné a ja mu týmto ďakujem za účasť v dnešnej epizóde podcastu Spoza murovanej steny a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia, prajem pekný deň. Pekný deň, dovidenia.